No čo? Ako ti je? Akože na tému? Na v robote? Počul som, že Zora robí problémy. No čo ti poviem? S tebou to bolo lepšie. Potrebuješ niečím pomôcť? S Rohanom ti pomôžeme radi. Teda ja určite. A hoci aj hneď. Na svadbe nepracujem. Ale prosím ťa. Ty pracuješ aj keď spíš. Za to ja. Teraz keď ma vyrazili, mám kopec voľného času. Ale už som o tom hovoril s Kosatkou. Povedala, že snáď sa časom pre mňa niečo nájde. Nedonesieš nám ešte nejaké šampanské? Jasné. Pre ženicha všetko. Vraj si vraždu novinára objednal Vozner. Je to pravda? Všetko je možné, ale aj Vozner má svoje hranice. Hej? A aké? Ako ja poznám, je schopný všetkého. Tak na tvoj nový život.